pekná máš. Toto je depozit na investície. Ja si kúpujem už aj pre seba. Koľko to stálo? Ešte nie je tajné. 33 000 eur. Ale môžem vám povedať, že o 10 rokov to bude minimálne o 10 000 vyššie. Ja mám traktory, ktoré som kupoval dal som 4 000 pred 5 rokmi, euro napríklad, a hneď to stojí 6. To sa tak hodnotujú tieto technické pamiatky, neuveriteľné. Má to brzdy? Nemá to dobre nastavené, má? To je široko, ne? And we put it on a really easy way. Yes, a bit much. Aby nezbehol naspäť. Nemá podklad, lebo je to risk.